Takže čaute, ja som Timo. Ja som sa do dizajnu dostal takým zaujímavým spôsobom, originálne, také umelecké, kreatívne prostredie, zastanem si sem, pardon. Kreatívne prostredie a do dizajnu som sa dostal cez development. Keď som bol malý, tak som kadejaké veci robil, hudobnú produkciu, fotografiu, MySpace témy som v HTML-ku kodil a to ma vlastne dostalo do toho, že som sa dostal do tých webov a pomaličky som sa vlastne fokusoval na niečo, čo ma viacej zaujíma. Čiže začalo to všetko, aj kodenie, aj vlastne ten dizajn a pomaličky na ten product design, kde sú vizuály UX, na UX design a vlastne teraz som nakoniec tuto v Sajjiku, ako vidíte, podľa toho som oblečený, som doma. Takže tak, a keby som sa tak ohodnotil, tak taká dobrá veta anglická Jack of all trades, master of none. Ale zabúda sa vždy dávať tá posledná vec, oftentimes better than a master of one. A mám pocit, že keď stretávam viacej UX-ákov, tak je to taká téma pre všetkých, že vlastne vieme všetko a nič. Ale to potrebujeme. Jeden taký malý disclaimer, nie som zo Slovenska, čiže ak počujete nejaké čudné slovo, tak mi odpustia, alebo ak používam veľa anglických výrazov, takže dúfam, že to bude v pohode. Výborne. OK, takže keďže som sa dostal do dizajnu takým čudným spôsobom, tak moja filozofia, ako vnímam ten dizajn, je, keď si predstavíte takýto chart, lineárny, že keby sme dali naľavo úplne najobjektívnejšie niečo, čo môže byť, a na tú pravú stranu niečo najsubjektívnejšie, čo môže byť, tak môžem taký príklad tuto dať, že ak by som to ja hodnotil, že umenie, ako samé nejaká expresia tvoja osobná, by som to dal úplne, že to je subjektívne, to je niečo z teba znútra, a vedu by som dal úplne niečo okolo objektívne. Sú tam procesy, ako vlastne získať tú pravdu, ako sa tam dostaneš, musíš si to overiť. A dizajn je... Kde? Aha, tu je dizajn. A dizajn je kde v strede. Ale v mojej skúsenosti vlastne ten dizajn není vždy tak v strede. On behá. A niekedy je to niečo veľmi subjektívne, ak vytvárate nejakú hru pre seba, alebo vytvárate nejaký projekt, ktorý tá persona pochopí niečo nejakému umeleckému, alebo niečo potrebujete vytvoriť špecifické pre niekoho, alebo je to niečo, povedzme, že vytvárate nejaký portál pre štátnu správu. A to musí byť veľmi, veľmi objektívne a veľmi, aby to ľudia pochopili, nemáte vlastne tú šancu. A keď sa bavíme o komunikácii, tak čo som zistil z skúsenosti, že vlastne kde ten dizajn má byť v tom správnom momente, je dosť záleží na tej komunikácii. Nie je to niečo, čo ako ty sám človek môžeš ohodnotiť, ale vlastne dostaneš sa tam s tou komunikáciou. No, na túto prezentáciu chcel som sa pripraviť ako správny UX-ák, že si urobím taký UX research. A ako všetci teraz, čo začali sme robiť, tak som, namiesto toho, aby som sa pýtal ľudí, tak som to dal do ChatGPT. A som sa opýtal, že OK, komunikácia v kontexte collaboration. Čo som dostal? Dostal som 5 paragrafov, nedá sa to ani čítať tam, ani mne sa to nechcelo čítať. Tak som mu povedal, že nech urobí z toho bumper stickers. To viete čo je, to je na auta, čo sa naliepa také nálepky. V Amerike to všetci milujú, keď niekto do teba narazí, aby tam bolo niečo napísané. Tak som dostal niečo takéto. Trust, communication, shared goals and vision, diversity, inclusion, flexibility, adaptability. Mám pocit, že korporáti mali access na ChatGPT už posledných 20 rokov, lebo zase mi to nič nehovorí. Ale je to tá komunikácia, takže to je dobré. No. Kliker. Poď. Ale toto všetko je také, čo vieme vlastne, hej. Je to, ktoré sme si prečítali, buď keď sme sa učili o dizajne, alebo už v ktorej firme pracujeme. Nič nového tohto vlastne. Čo je vlastne akože, čo potrebujeme vedieť? Tak som išiel na to trošku procesovo. Dobre, s kým komunikujeme? V mojej skúsenosti riešime s ostatnými dizajnermi, hej, bavíme sa niečo špecificky. A komunikujeme s product manažermi. Ospravedlňujem sa product manažerom, že som vás len tuto napísal, že when. Nie ste tu len kvôli tomu, že povedať, kedy to má byť hotové. Tá spolupráca je oveľa lepšia, ale pre túto prezentáciu som to zjednodušil. S developermi, ako to spravia, hej? A so stakeholdermi, prečo to vlastne robíme. A toto je tá komunikácia. A kde sa to vlastne deje, hej? Môže byť taká veľká prezentácia, kde treba ukázať, aký sme skvelí, ako je to super. Potom môžeš stráviť dlhé čaty
a čo mohol byť vlastne 5-minútový call, alebo stráviš 3 hodiny na kole, čo mohol byť jeden e-mail. Sú to malé meetingy, potom komenty vo Figme, komenty v tvojich taskách, alebo tak kde na pivku, kde sa vlastne dozvieš tú pravdu. Čo zase sme zistili, že komunikácia je so všetkými vždy a všade, takže zase sme sa neposunuli nikde. A ešte taká otázka je, že záleží na veľkosti. Keď je to dva ľudia, tak sa pozrieš do očí a už nemusíš ani komunikovať a je to fajn, hej. Dlho spolupracujete, žiadny problém. Ale čo keď robíte v takej firme, keď sa to zväčší? Odrazu je tam 300 ľudí a už tam pribudne také meetingy, také ad hoc meetingy, potrebuješ do reportu napísať, tam je koment, tam je sticky note, už sa to začína strácať. Ale vlastne z skúsenosti som zistil, že tie metódy sa menia, hej, že kde komunikuješ, ako sa to deje, ale tie princípy samostatné sa vôbec nemenia. Je to stále to isté. No čo som sa naučil? No, tak keď sme sa bavili o tejto téme na začiatku, tak prvo som rozmýšľal, že OK, taká téma, že komunikácia s developermi, dizajneri versus developeri. A mohol by som vám dať taký tip, že OK, a riešite nejaký zaujímavý dizajn a teraz developeri nie sú ochotní nejakú super animáciu tam dať, a nejde to, tak som sa naučil taký trik, že keď som počúval podcasty o Hollywoode, že napríklad čo robili South Park alebo Tarantino, keď chceli mať ten nižší rating, že to viacej ľudí pôjde pozrieť, tak prvo dali film, kde sú tam úplne také hrozné veci, čo vedeli, že nikto im to akože nedá, že dobre, toto môže byť PG-13, toto deti budú vidieť, ale oni mali už nahranú ďalšiu scénu, ktorú originálne chceli a keď im to rejectli, že toto nemôžete, tak dali túto. Čiže vlastne dostali tak, že tú originálnu, ktorú chceli, tak vlastne im to approvali. Čiže keď chcete, aby vám developeri urobili nejakú animáciu, tak prvú robíte komplikovanejšiu, to vám povede, že to sa nedá a potom im dáte tú jednoduchšiu a tá už pôjde. Ale to není správny prístup. Si myslím, že takto si to brať, my sme dizajneri, vy ste developeri a ja vás tak ako taký trik, aby ste vlastne to urobili. To potom to není žiadna vojna, začne sa to rozpadať a tá komunikácia nič moc. Takže toto sú vlastne z vlastnej skúsenosti také veci, čo som sa naučil na mojich chybách. Keď som začínal, tak som si prečítal taký ďalší anglický výraz, že don't present your design, pitch it. Neodporúčam toto poslovenčiť, hlavne to posledné slovo, nefunguje to, videl som to, bolo to katastrofa. A prvom som si myslel, že to je taký marketingový ťah, že čo to je rozdiel. Ale prvýkrát, keď som prezentoval svoj dizajn, som to celé pripravil, bolo to super. Mal som pripravený click-through prototype, trvalo to 15 minút, ukázal som vám to stakeholderom, developerom a odprezentoval som tak, ako to je. Takto to bude, všetko v poriadku. A potom som sa opýtal, sú také feedbacky, otázky a ticho. A ja že všetci sú ohromení, ten dizajn bol amazing, to je najlepšie, žiadny feedback, žiadne komenty. A potom prišla implementácia, celé to stroskotalo. Čiže to, čo som pochopil z tohto, není, že musíte im to predať, ale treba tam dať ten kontext, keď to vlastne vysvetľujete. Nie len ukázať, že takto to bude, ale aj ten user story, aj ten kontext, lebo vy s tým žijete mesiace, týždne s tým dizajnom, viete to presne prečo, za čo, ale keď to ide ukázať tým ľuďom, tak to chýba vlastne tá informácia na začiatku. A treba to tak dať, že určite, že dobre, taký to bude flow kvôli tomuto a keď sa na konci skončí, tak sa opýtate, myslíte, že to splnilo? A potom už tá otázka je k téme a už začne sa rozmýšľať a už tie feedbacky a všetko vlastne, čo chýba, tak zistia. A už budete mať validný feedback, môžete to fixnúť a nemusí to potom stroskotať, keď príde implementácia. OK, design proces. Toto je niečo, čo sme v Sajdiku riešili za posledný rok a s dizajnermi sme si urobili celú mapu, ale to neznamená, že musíte mať nejaký šialený, namapované, ako čo sme si spravili všetky, čo sú fázy, aké sú vlastne tasky pre koho, aby sme to vedeli lepšie skomunikovať, ale aj stačí, keď si prejdete taký design thinking flow. Dôležité je o tom, že my, keď sa komunikujeme takými s developermi alebo stakeholdermi, poznáme tie výrezy, že čo je, neviem, AIčko, alebo čo je taký user journey, alebo takéto veci, ale je šanca, že to nevedia. A keď sa bavíme o týchto konceptoch, že koľko to trvá, keď je to treba urobiť, prečo to robíme, tak to nemôžeme brať ako samozrejme, že to vlastne tak je. A keď si to takto urobíte, že to zmapujete, v prípade ešte s nimi, a pochopia, že prečo robíme
čo kedy, tak to veľmi pomôže vlastne v tomto. A nemusíte sa trápiť a z toho byť smutný, že prečo nás nechápu a prečo nám nedovolia vlastne tieto veci robiť, keď vlastne nevedia, čo chcete s tým urobiť. Toto je taký no-brainer, ale z vlastnej skúsenosti, keď som sa vlastne akože začal učiť o UX-e, tak workshopy bola taká veľká vec. Vidíte to všade, obrázky sú veľké steny z milión sticky notes a vyzerá to tak super. Tak taký nadšený s tým tímom sa dohodne, že dobre, ideme aj my urobiť workshop. Hej, nebude sa to vymýšľať tak, kde za zatvorenými dverami a potom to len padne nám, dizajnerom na konci a potom musíme si hlavu lámať, že jak to dáva zmysel a základné veci, ktoré mohli byť riešené na začiatku, musíme teraz fixnúť. Ale ten workshop stojí ľudí času, treba ich nájsť, treba si pripraviť ten workshop, treba si pripraviť tie aktivity a je to veľa času pre vás, ako dizajnerov, je to veľa času pre tých ľudí, ktorí budú tam vlastne na tom workshope. A je tam vždy taký pushback na to, že teraz nie, možno keď bude niečo väčšie alebo tak je to také vlastne, neviem slovo, disappointing. Znechutí vás vlastne z toho, ale odporúčam, že keď sa vám to podarí, tak raz urobiť, lebo akože tam píše, že ľudia, keď prídu na to s tebou, ako čo im to vlastne ukážeš, tak vždy je ten ownership väčší a vedia vlastne aj rozumejú tomu lepšie, aj to cítia ako svoje rozhodnutie. A keď sa vám podarí takýto workshop urobiť raz, tak už potom ten pushback začne pomaly miznúť a už za vami prídu, že máme takú veľkú tému, nemohla by si facilitovať takýto workshop, potrebuje to poriešiť a už potom to bude lepšie. Takže ja som tiež taký zažil ten pushback v iných firmách a vlastne sa to potom oplatilo. Komunikácii, akože ak som tam pracoval s ChatGPT, ale s tými ľuďmi, ktorými pracujete, sú to ľudia. A tá komunikácia vždy bude lepšia, ak ich budete poznať osobne. A teraz to myslím, že akýkoľvek pracovnej, čo riešite v office alebo remotely, tak je jedna vec, ale keď stačí ísť na pivko raz, alebo stačí sa s nimi porozprávať a keď spoznáte tú osobu, tak tá komunikácia vlastne sa vždy zlepší. Jednoducho ten taký personal connection sa vytvorí a to neznamená, že musíte byť teraz BFFs dokonca, že všetko viete o nich a všetko je vlastne teraz najlepšie, ale stačí tých ľudí spoznať a nie len ich brať ako taký bod, ktorý existuje kde v procese, alebo nejaká osoba, ktorá keď ideš za ňou, to potrebuješ. A ak ste remotely, tak je dobre si urobiť také v korporátoch to volajú taký, že happy hour alebo niečo také, že urobíte si také aktivity, ale definitívne, ja čo som pracoval, mali sme kolegov z Ameriky, z Indii, zo Slovenska a trvalo to tak asi 3-4 mesiace, nevedel som nič od tých ľudí a tá komunikácia bola taká veľmi suchá. A až kým sme nemali takýto hodinový, zahrali sme sa takú hru, napríklad GeoGuessr alebo kadejaké to, čo sú vlastne také hry, čo sú online alebo Jackbox, ktoré si môžete zahrať. Nič spojené s prácou a hneď taký awkward feeling z toho padol a už sa oveľa lepšie komunikovalo. A toto je ten najťažší. Však všetci o tom vieme, že keď všetci ťaháme jedným smerom alebo máme jeden ten goal, tak sa to lepšie komunikuje. Tie konflikty nie sú ohľadom toho, že vy chcete to urobiť tak, my chceme to urobiť tak. Tie konflikty sú, že čo ako to najlepšie urobiť. Ak sa nájdete v takej situácii, že kde máte ten spoločný akože goal, tak je to šanca váš ako dizajnerov vlastne dostať ten user-centric approach. Lebo keď to sa stane vlastne ten váš goal, tak, alebo cieľom, tak je to len benefit pre vás. Lebo máte tu možnosť ako dizajneri sa zaangažovať a dať vpred nie nejakú technológiu alebo nejaký business plan, ale to, čo potrebujete ako dizajneri, aby ste vlastne urobili tu najlepší ten user experience alebo ten customer experience, tak to bude vpredu a vlastne budete držať ten taký objektív, že všetko, aké sú rozhodnutia alebo aká je stratégia, tak viete to ukázať z tej perspektívy toho užívateľa a ako jedno ráno dve muchy. A taký bonusový, tak z mojej skúsenosti vždy sa pýtajte otázky. Ja viem, že to je také, akože ja som mal takú skúsenosť, že mal som otázku, ale trochu začínaš, hanbíš sa opýtať tú otázku, alebo už
je koniec času, alebo nechceš vyzerať taký, že si nepochopil, ale vždy tú otázku sa opýtaš a potom, alebo sa neopýtaš a potom je už neskoro a potom musíš za tými ľuďmi ísť a už je to potom awkward. Takže toto len taký malý recap, že týchto vecí som to nakoniec hodil vlastne na tie, čo mi ChatGPT hodil a celkom to sadlo, takže mal tú pravdu, len ten text bol trošku čudný. OK? To je všetko. No, a ja mám knihu tiež pripravenú, takže dúfam, že bude nejaká otázka, lebo ja som si myslel, že keď to hodíte na tie otázky, tak prvá, ktorá bude hore najvyššia, tak dostane knihu. No, takže prvá otázka. Máš prezentáciu vo Figme? Áno. Kto to? No, Anonymous. To bude ťažko. Tak musíš vymyslieť nejakú alternatívu. Takže alternatívna otázka. Skúsim také, že či ste dávali pozor. Aké bolo zvieratko pri mojom mene na začiatku? Korytnačka, kto to povedal? No, táto kniha je veľká a nemá to nič spoločné s UXom. Tak ja spýtala, či si mal prezentáciu. Hej? No vidíš, takže vlastne nech sa páči. Ďakujem. Není to o dizajne, ale je to o psychológii ľudí. Mňa to najviac naučilo, takže pochopiť tú empatiu. Aký fond používaš? Vieš čo? Neviem, to je ten z Figjamu, čo je default, takže ako UX-ák moc som nenazmýšľal nad tým. No dobre, začínajú už také serióznejšie otázočky tu pribúdať, tak poďme na to. Nezvažoval si do toho dizajnu vtiahnuť PM, developerov a prípadne už aj ďalšie role čo najskôr, ako sa to dá, na nejakých počúšných fázach? Mám pocit, že toto je niekto od nás. No, to sa vždy snažíme. Čím najskôr tam dostať ľudí vlastne. Skôr, než sa vymyslí taký plán, ako som hovoril, dostať. A to sa snažíme aj tým procesom dostať tých ľudí z tých rôznych perspektív. Buď to je tých devs, z tej technológií, buď sú tu project manažeri a stakeholdery z tej business strany, aby vlastne bola tá diskusia a tá komunikácia od začiatku, aby sa nešlo jedným smerom a potom to také není vyrovnané a nedáva to zmysel. Čiže nejakú stratégiu budujete už v Presne tak spolu. Potom sa viete odvolať, že ale tu sme si toto dohodli. Hej. A kto potom koriguje vlastne tú komunikáciu? Keď začne teda tá počiatočná fáza, sa si dohromady, kto sa uistí, že tam nezačnú nejaké konflikty v úvode, ktoré by mohli začať neskôr? Tak keďže ako UX-áci máte skúsenosť facilitovaným takým design thinking sessions, tak vám odporúčam sa toho chytiť a vlastne facilitovať tú komunikáciu a nejako to držať z perspektívy toho usera. A vždy nejako to odôvodňať z tej strany. Tu je ďalšia otázka o developeroch. Ja mám s týmto tiež skúsenosť, že veľakrát povedia, že sa niečo nedá. Nájdu všetky možné spôsoby, ako povedať, že sa to nedá spraviť. Ako na to ty reaguješ? No, veľakrát sa to fakt nedá. A s tým, čo tam bola tá otázka predtým, že dostať tých developerov tam skorej, tak mám skúsenosti s takými approachmi, že OK, my to ako dizajneri spravíme a tí developeri to musia urobiť tak a hotovo, a bodka. Alebo sa to stane naopak, že dostane sa do situácií, kde developer vymyslia celú technológiu, všetko a vy ako dizajneri vlastne tam nič nemôžete urobiť, len to môžete pekne prekresliť na papier a to je všetko. Ja si nemyslím, ani jeden z tých spôsobov není správny a ako som sa snažil odkomunikovať v tejto prezentácii, je to o tej spolupráci. Je tam vlastne nájsť ten kompromis a snažiť sa dostať, aj keď je taká diskusia, že sa to nedá, tak si to odôvodniť, že prečo vlastne. Nie preto, že to chcem ako dizajner, alebo preto, že neviem čo, ale preto, že kvôli tomuto dôvodu, tomuto užívateľovi chceme to takto ukázať a odôvodniť. A si myslím, že keď to tak budete komunikovať, tak nebude tam až taký veľký problém. Alebo potom tú druhú situáciu, čo som hovoril. Takže aplikovať takéto 5-krát prečo aj na developerov, že nedá sa, no prečo sa nedá? Presne tak. A ako je nájsť nejaký spôsob, ako to vyriešiť? To sa môže stať, že developer nájde iný alternatívny spôsob, ktorý možno nebude taký
vizuálne vhodný, alebo nebude taký použiteľný, ale bude oveľa jednoduchší na to, aby to vlastne sa fungovalo. Hej. A ty máš vlastne programátorský background, ty si programátor, takže máš aj skúsenosti s tým programovaním. Myslíš, že toto ti pomohlo, aby si vedel s tými developermi sa rozprávať o tom? Niekedy je to také mínus, že vlastne už vieš, čo sa nedá, alebo vieš, čo sa dá, takže už ideš na to a niekedy je to plus. Ale definitívne, keď si chcete urobiť také, že sa spoznať s tým týmom a urobiť si takú tú komunikáciu s nimi, že na tej rovine, tak to dosť pomáha s tým, že niečo viem. Nebol som veľmi dobrý developer, preto som, druhá otázka, aj dizajner. To developovanie bolo len kvôli tomu, aby som dostal vlastne to, čo som chcel, ale ma to moc nebavilo. Bavilo ma to vymýšľať, to dizajnovanie. No a tá kniha, čo si odozdal pred chvíľkou, ako sa volala? Thinking Fast and Thinking Slow. A ako som hovoril, to kniha není o dizajne, ale je to o psychológii a bolo to veľmi zaujímavé čítanie. Sú tam kadejaké studies, čo robili za posledných 20-30 rokov a je to štúdia, ako vlastne funguje myseľ a pomáha to s tou empatiou, keď sa vlastne snažíme nadizajnovať, že keď je niečo, tam je o tom, že thinking slow je tá kalkulovaná a thinking fast je vlastne ten inštinkt a ako spracovať s týmto, že tá dualita vlastne tej mysle. Takže to celkom hodné odporúčanie asi pre všetkých. Veru. Je to dlhšie, je to trošku také akademickejšie, ale sú tam super prípady, takže odporúčam. Tak dajme si ešte jednu otázku práve o tej komunikácii a možno, že aj využite týchto rýchlych a pomalých myslí. Ako si zachovať chladnú hlavu, keď sa rozprávať s nejakým developerom alebo projektákom alebo klientom, niekým, to proste nefunguje to, neviete nájsť tú spoločnú reč. Ako vtedy si zachovať tú chladnú hlavu? Tuto sme sa učili také dýchacie exercises, to by som definitívne odporúčal. Pomáha to. Ako si zachovať chladnú hlavu? No, asi by som povedal tak, že dosť čo pomáha s tým, že keď si už vybudujete nejakú takú neviem to slovo, relationship s tými developermi na začiatku, tak je tam menšia šanca, že sa do toho dostane. Hej. Akože už v tých situáciách, tak je tam ten project manager, ktorý môže pomôcť tým, to je na váš veľký advokát, alebo developeri majú radi fakty. Takže ak máte také kvantitatívne data k tomuto, tak to veľmi pomôže na presvedčenie. Taká kontrastná situácia k tomu, keď tí developeri hovoria, že nedá sa niečo. Ja som už zažil kultúru vo firme, kde tí developeri boli tak priateľskí s tými UX-ákmi, že keď začali layoffs a ešte UX-ákov, tak tí developeri prišli, že nie. Nevyhodíte tých UX-ákov, my ich potrebujeme na tú prácu, lebo bez nich je to oveľa komplikovanejšie. Je aj taká situácia a túto som to zažil, keď som dostal od developerov feedback, že to je zlý UX. Tak to bolo prekvapenie, že OK, dobre, tak to musím na tom pomakať. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Poprosím veľký pozvať.